Ahojte priatelia a vitajte v tomto videu. Dnes budeme hovoriť o tom, či tento produkt, Cardaiform, skutočne funguje a prečo môže byť riešením cievnych problémov. Skôr ako začneme, je však dôležité, aby ste vedeli, že Cardaiform je k dispozícii iba na oficiálnych webových stránkach a na iných webových stránkach, ktoré takéto produkty predávajú, môžete ľahko naraziť na falzifikáty. Preto v popise videa nájdete odkaz na oficiálnu webovú stránku, kde si môžete bezpečne objednať Cardaiform. Teraz sa pozrime, aký problém tento produkt rieši. Cardaiform je prírodný prípravok, ktorý pomáha čistiť a obnovovať cievy. Vieme, že cievne problémy môžu mať vážne následky, ale pozrime sa, čo sa stane, ak tieto problémy neliečime. V dôsledku vaskulárnej kontaminácie mnohí ľudia trpia vysokým krvným tlakom, bolesťami hlavy, bolesťami svalov a kĺbov, poruchami pamäti, chronickou únavou, problémami so spánkom, stratou zraku a sluchu a dokonca aj srdcovými problémami. Tieto príznaky ovplyvňujú náš každodenný život a našu pohodu. Cievne problémy sú obrovským problémom na celom svete. Podľa mnohých výskumov zomierajú milióny ľudí každý rok kvôli takýmto problémom a mnohí ani netušia, že majú problémy so žilami. A počet ľudí trpiacich hypertenziou sa dramaticky zvyšuje. Teraz sa však dostaneme k tomu, či Cardaiform môže byť najlepším riešením týchto problémov. Cardaiform je inovatívny vzorec, ktorý obsahuje výťažky z kvetov echinacej a ibišteka, ktoré pomáhajú udržiavať hladinu cholesterolu pod kontrolou, čistia cievy a zvyšujú ich pružnosť. Okrem toho obsahuje vitamíny a vitamín C, ktoré ďalej zvyšujú účinnosť produktu. Teraz sa pozrime, ako užívať Cardaiform. Je potrebné užiť iba 2 kapsuly denne a trvanie kurzu je 3 mesiace. V prípade potreby je možné kurz opakovať. Nakoniec, ako si môžete objednať Cardaiform? Jednoducho vyplňte objednávkový formulár na oficiálnych webových stránkach, zadajte svoje meno a telefónne číslo. Konzultant vám zavolá, aby potvrdil vašu objednávku a odpovedal na všetky vaše otázky. Zálohová platba sa nevyžaduje a produkt je možné zaplatiť po prijatí. Pointa je, že Cardaiform môže pomôcť vyčistiť krvné cievy, stabilizovať krvný tlak a zlepšiť celkové zdravie. Stojí za to vyskúšať, najmä ak trpíte vaskulárnymi problémami. Dúfam, že vám toto video pomohlo pochopiť, čo je Cardaiform a prečo to môže byť jedno z najlepších riešení cievnych problémov. Nezabudnite skontrolovať odkaz na oficiálnu webovú stránku v popise, aby ste si produkt mohli bezpečne objednať. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video a staráte sa o svoje zdravie.